Kým ešte pred niekoľkými rokmi pomaly nebolo koho trénovať, dnes sa to na ľade hemží množstvom malých detí. Dôvod? Stačilo využiť skúsenosti zo zahraničia. Videli sme, že tie deti môžu dostať viac a vieme aj z toho sveta, že sa to robí trošku inakšie, hlavne systémovejšie. Problémom sú ako vo väčšine prípadov peniaze. Partia známych hokejistov okolo Martina Cibáka si však pre projekt Hokejové talenty postupne získava dôveru partnerov a detí na ľade pribúda. Ak chcel som hrávať hokej, tak som si to chcel vyskúšať, lebo sa mi to páči. Chcel by som hrať NHL. Musia sa proste zabávať, to je všetko o zábave. Veď hokej je napokon stále iba hra. Napriek tomu, že v tomto veku je väčšina detí až príliš nabitá energiou, to posledné, čo potrebujú, je, aby sa ich rodičia zmenili na krotiteľov divej zvery. Pri trénovaní na ľade je dôležité radšej nehať to na tých, čo viacej už s tými deťmi robia a čo tomu trošku rozumejú. Nie každý má na to stať sa špičkovým športovcom a preto by mal byť cieľ úplne iný. V prvom rade určite len tak dostať ho do kolektívu medzi deti. A samozrejme neustále deti motivovať, napríklad aj takto. Kto bude dneska najlepšie hrať hokej, tak nakoniec si môže zatrénovať s našim mikulášskym máčkom. Vzory totiž budú pre deti skôr či neskôr dôležitý faktor ich úspechu. Verím tomu, že ak to nebudem ja, že si nájde niekoho iného ako vzor. Tých je dnes v Mikuláši neúrekom. Osobnosti ako Joško Štimpel, Martin Cibák či súrodenci Hunovci budú ešte dlho miestnymi ikonami. A môcť si s nimi zatrénovať bol určite zážitok, na ktorý budú títo malí šarvanci ešte dlho spomínať. Čísla nepustia, výsledky sú, takže máme plnú prípravku a teraz s nimi treba robiť. Aj vďaka pomoci bývalých reprezentantov, tak hokej prestáva byť šport len pre tých, ktorí si to môžu dovoliť. Z Liptovského Mikuláša, Michal Rybanský, televízia Joj.